Super. Mám to! Jsem trička. No dobré, a vložit mám dať komu? Kasu drží velitel. No jasné, já jsem taky šťastný, že ty jdeš s námi žurovat. No, výborně, výborně. No, tak. Pozrite se, čo pověte? Aké jsem vymyslel? To je všetko? Toto PZ? Farba je dobrá, ne? Policajná. A čo znamená, že to PZ, to čo je? Čo je toto za otázku, že čo je to PZ? Policajný zbor, ne? Jasné. Ale však ja viem. Alebo aj... Pivný znalec! What? To je super! Ježiš, už tak to je perfektné! Oh! Tak to je super! Poďme si hneď obliec. Počúvaj, ja som vedel, že Huštak je vtipný človek. Má famózne nápady. Minulý rok nechal urobiť šiltovky s takými umelými dierami, vieš? Ja? Ako keby sme boli strelení. Jasne, viem si. Pivný znalec. Wow! Počkaj, chlapci, a tie trička boli vyrábané na Ukrajine? Jasne, a kde inde, veď sa pozri na tú cenu. No dobre, a ste ich preclili? No jasné, ja vždy všetko preclím, že? No, vždy. No. OK. Dobrý deň. Dobrý deň. Ahoj. Výborne. Vidím, že je tu všetko po starom.